A poďme už teraz k aktuálnej horúcej téme ekonomického bloku. Záujem o autá, ktoré neprodukujú škodlivé emisie a hluk, sa zvyšuje. Dnes neexistuje automobilka, ktorá by ignorovala rastúci trend elektromobilov. A firmy nevyvíjajú iba ekologické autá, ale aj siete, v ktorých sa budú vozidlá využívať. Takáto sieť sa bude testovať aj na Slovensku. Firma si prenajme dodávku na elektrický pohon a zaplatí len za prejazdené kilometre. Všetky náklady vrátane spotrebovanej energie sú totiž zahrnuté už v cene. Aj takéto možnosti má priniesť nový projekt elektromobility, ktorý sa u nás rozbieha. Problém so zdĺhavým dobíjaním vozidiel má vyriešiť sieť staníc. Tie umožnia vymeniť vybité batérie priamo vo vozidle za nové. Súčasťou služby má byť aj informačný systém na riadenie a prevádzku siete. O pripravovanej sieti pre elektromobily určené podnikateľom sa budem teraz rozprávať s Petrom Badíkom, riaditeľom tohto projektu. Vítajte u nás štúdiu, pán Badík. Dobrý deň. Pán Badík, na začiatku otázka, v akom štádiu je váš projekt, kedy si už budú môcť firmy požičiavať dodávky na elektrický pohon a ako sa budú vyvíjať ďalšie fázy tohto projektu? My sme takmer pred rokom začali s projektom. Dnes už sme v veľmi pokročilej fáze. O týždeň nás čaká otvorenie prvej výmenníkovej stanice pre batérie, pre naše elektromobily. Máme už na Slovensku sériu dodávok, flotilu dodávok, ktoré budeme používať v našom systéme Greenway. Takže očakávame, že testovanie bude trvať ešte možno nejaké 3-4 mesiace a potom by sme veľmi radi prešli do komerčnej prevádzky. Čiže o tie 3 mesiace si už budú môcť ľudia fyzicky alebo respektíve firmy požičiavať tie dodávky. Presne tak. Dobre, poďme sa teraz pozrieť na cenu, čo je, myslím, že pri elektromobiloch zatiaľ kameň úrazu. Mnohí ľudia v anketách sa sťažujú na to, že zatiaľ si elektromobil nekúpia, keďže cena je príliš vysoká. Aká bude v prípade dodávok napríklad v porovnaní s naftovými vozidlami, ktoré idú na naftu? No, my sme práve okolo tejto otázky vystavali celý ten náš projekt. To znamená, my sme sa zamerali na to, aby sme vedeli elektrické automobily ponúknuť našim klientom v takej cenovej hladine, aby to bolo pre nich ekonomická alternatíva dízlovému autu. To je pre nás tá úplne najkľúčovejšia myšlienka. To znamená, nechceme elektrické autá ponúkať kvôli tomu, že sú ekologické alebo že sú práve v kurze, ale práve kvôli tomu, aby firmy skutočne našli ekonomický zmysel v používaní elektrického auta. Problémom s elektromobilmi je aj dojazd na diaľnici. Takéto vozidla podľa odhadov pri maximálnej rýchlosti prejdú približne 150 km, potom sa už budú musieť nabiť, tak povediac. Ako chcete vyriešiť tento problém? Naši klienti sú práve klienti, ktorí najazdia veľký počet kilometrov. Ten dôvod je veľmi prostý. Elektrické auto je pomerne drahé na obstaranie. Hovoríme niekde okolo trojnásobku ceny auta danej kategórie. Na druhej strane má pomerne nízke náklady na prevádzku. Niekde okolo tretiny. Táto matematická rovnica dáva jediné riešenie a to je nájazd veľkého počtu kilometrov. Po anglicky sa volá utilizácia. A práve klienti, ktorí najazdia veľký počet kilometrov, u nás je to 60-70 tisíc kilometrov ročne a viac, tak práve tí dokážu čerpať ekonomickú výhodu z používania elektrického auta. No a tu sa dostávame k tomu nájazdu. 70 tisíc kilometrov ročne znamená 280 kilometrov za pracovný deň. Naše dodávky dokážu spraviť na jedno nabitie, ktoré absolvujú v noci počas prípravy na ranný rozvoz 200 km. A potom prichádza práve tá naša infraštruktúra, ktorú budúci týždeň otvárame. To znamená výmenníková stanica, kde si šofér elektrickej dodávky za 7 minút vymení baterku za nabitú batériu, ktorú môže urobiť ďalších teoretických 200 km. To znamená, tie auta zapojené v systéme Greenway majú denný dojazd teoreticky až 400 km, čo bohate stačí na to, aby boli ekonomickou alternatívou dízlovému autu. Okrem už spomínaných problémov s vysokou cenou a takisto s dojazdom elektromobilov, s akými rizikami sa počas vášho projektu ešte musíte vysporiadať a ako sa ich snažíte vyriešiť? V prvom rade treba povedať, že je to veľmi inovatívny podnikateľský zámer. Je to niečo, čo na Slovensku, ale dokonca ani v Európe, dá sa povedať, nemá obdobu, určite nie v tomto segmente. My budeme veľmi pozorne sledovať záujem klientov o náš systém a budeme rádi, keď samozrejme ten záujem vzbudíme. A preto budeme robiť aj rôzne také promo akcie, aby klienti pochopili, že elektrický automobil má pre nich význam, budú si ho môcť vyskúšať a tak ďalej. To znamená, to riziko pre nás a to, čím sa chceme popasovať, je, aby klienti, firmy
mali odvahu a použili elektrický automobil pre svoje podnikanie. Poďme teraz možno ešte k praktickejším otázkam. Ako bude prebiehať spomínaná výmena batérií, čo sa týka dodávok? Práve to je kľúčové, aby sme tou výmenou batérií akýmkoľvek spôsobom neomedzili podnikanie klientov. Nemôžeme si dovoliť, aby elektrická dodávka, ktorá slúži na podnikanie a zarába logistom na denný chlebiček, aby niekde stála pol hodinu a vymenala si batériu. Práve preto sme navrhli také zariadenia, ktoré si o týždeň môžete pozrieť, ktoré dokážu tú batériu vymeniť za čas 7 minút s minimálnym úsilím. Čiže nemal by tam najmenší problém, aby to zaškolený šofér bez problémov zvládol. Pribudnú časom aj miesta na priame dobíjanie týchto batérií? S každým automobilom sa inštaluje nabíjacie zariadenie. To znamená, automobil sa nabije v noci, aby bol pripravený ráno na tú prvú 200-kilometrovú trasu. Okrem toho staviame tie výmeníkové stanice, ktoré v októbri otvoríme jednu v Bratislave, jednu v Nitre. No a potom budeme pokračovať po Slovensku, tak ako smerom na západné Slovensko. Veľmi radi by sme v budúcom roku postavili infraštruktúru aj smerom na Českú republiku a Rakúsko. A kde všade ešte pribudnú tieto miesta na dobíjanie elektromobilov a prípadne koľko ich celkovo bude možno na budúci rok, možno o 2 roky? My máme spočítané, že na Slovensku by malo stačiť na obsiahnutie väčšieho počtu klientov niekde okolo 40 až 50 staníc na výmenu batérií. Na ostatných trhoch to samozrejme čísla väčšie kvôli regionálnej veľkosti. Budeme ich stavať hlavne v okolí hlavných ciest, tam, kde sa pohybuje najväčší počet automobilov. Slovensko je v tomto unikátne, je to aj jeden z dôvodov, prečo sme sa rozhodli projekt realizovať práve na Slovensku. Veľmi dobre vybudovaná infraštruktúra cestná. Máme 2 cesty D1 a R1, okolo ktorých sa tvorí podstatná časť HDP Slovenska. A to je jeden z dôvodov, ktorý nielen pre projekt Greenway znamená, že elektromobilita na Slovensku by sa mohla rozvíjať veľmi progresívne. Pán Badík, ešte jedna otázka na záver. Koľko dodávok plánujete celkovo v budúcnosti požičiavať? Budete mať dosť veľký vozový park podľa vás, aby ste mohli teda obslúžiť svojich klientov? No, ambície máme určite veľké. Radi by sme vyrástli aj nad rámec Slovenska a bavíme sa potom o veľkom počte automobilov. Ak by som sa mal pozrieť na ten najbližší čas, tak v roku 2013 by sme rádi dosiahli niekde okolo 100. Pán Badík, to už bola moja posledná otázka. Ďakujem pekne za vaše informácie. Ďakujem pekne.